koleso spolu. No tak ja na to spinu. Tým to vidíme, že naozaj nebudeme sa jednom na započala do svetličového zomrieť. Bez oka si v tej hlavu. Vnútri. Správa Sovieti a Američania a Američania vyhnúť sa jedným a vzdať sa druhým. Mi va la robusta. Dostávajú k slovu opäť ručné zbrane. Leonice sovietské pekotí pod ochranou minometnej palby a palby obrnených vozidiel sa snažia priblížiť tempo. Nemecký štúk sa snaží zasiahnuť. Mi urba je prekýva Takových kanónov sa pomaly zbavujú, pretože boji sú naozaj neúčinné. kupiť. Nie je to najlepšie riešenie. Medzi nemeckými pešiakmi vidíte aj jednotlivcov, ktorí sú vyzbrojení ručnými protitankovými zbraniami, predovšetkým Panzerfaustmi. Do tých 30 metrov, samozrejme bola to riziková diaľka, musel strieľať, ale pokiaľ sa našiel dostatok odvážnych spôsobí, boli ochotní podstúpiť to riziko, ale nebudú brať sovietskými tankami, americkými tankami, tak samozrejme ten účinok bol ozaj ničivý. Vidíme, že dostala zásah, posádka sa ju snažila opustiť. Podařilo sa nám hlavne nemecký ručný zbraní. Práve krídlo Sovietov zatiaľ postupuje podporované palbové zbraní, obrnený výskumný automobil BA-64. Štúk sa pomaly stavuje, pretože sovietská pechota sa dostáva stále bližšie. Ono, keď to tak na prvý pohľad nevyzerá, že takto samohybné delá pri počúvačku pechoty, už som spomínal účinnosť nemeckých protitankových reaktívnych zbraní Panzerfaustov, Sovieti zase v úvodzovkách využívali
piechoty, takže tieto tanky v boji nemal kto sprevázať a stávali sa veľmi zraniteľné. Teraz vidíme, že Nemci vysielajú obrnený voz SDKF 523. Gutnik. Viedať si s tým, čo sa deje na svojom pravom krídle. Takisto bude treba zistiť situáciu západne od zastavenej kolóny. Na druhej strane vidíme navigovať sovietský obrnený voz BA-64. Prvé 987 1 2 7 6 a 2 9 4 8. Prvé 3 ceny. Máme nachystané. Okolo behali Nemci napravo, ale on strel na 50. No a teraz vidíme, že nemecký veliteľ s bielou zástavou sa snaží priblížiť k americkej hliadke s bielou zástavou na znak mierumilovných úmyslov. Vidíme tam ďalšiu prieskumnú jednotku číslom a Greenlandom obrnených vozov. Vidíme, že je tam dôstojník SS. Ústretovým prístupom. Mali sme brať vstupne, že? Američania, ako som spomínal, síce nemali takú americkú tendenciu ako povedzme Sovieti alebo Francúzi. Na druhej strane americkí vojaci pri svojom postupe západnou Európou prichádzali do kontaktu so známkami A teraz čo všetkého boli schopní príslušníci SS a takisto pri viacerých príležitostiach príslušníci zbraní SS vykonávali aj popravy zajatcov, či už britských alebo amerických. Najznámejší bol príklad počas nemeckej ofenzívy v Ardenách, kedy v decembri 1944 v belgickom meste Valméry postrieľali príslušníci zbraní SS niekoľko desiatok amerických voľnových zajatcov. V paradixnej kolóne boli za to viacerí príslušníci prvej SS-tankovej divízie Reichsstandarte Adolf Hitler súdení, ale ani jeden z nich nebol odsudený na smrť. Jednoducho im to nevedeli dokázať. Takže vidno, že vyjednávanie dôstojníka SS s americkým dôstojníkom asi veľký efekt neprinieslo. Vidíme, že americkí vojaci zaujímajú vyčkávacie postavenie. Prišiel nám tam ľahký taxidlak, legendárny Sherman, samohybné dielo Sexton. To znamená taká vzorka americkej techniky, americkej obrnenej techniky záverečných mesiacov druhej svetovej vojny. Nemecká jednotka sa pomaly bude snažiť skonsolidovať a pohnúť sa smerom k Američanom, aby sa im vzdali do zajatia. Samozrejme aj tam bude prebiehať prebieha konflikt medzi príslušníkmi
príslušníkmi riadneho vojska a príslušníky zbraní SS. Vidíte, že niektorí pešiaci sa snažia prebehnúť so zbraniami nad hlavou, ale podôstojníci zbraní SS ich zadržiavajú. Je známe, že príslušníci SS boli, čo sa týka ideologickej stránky, vyslovenou elitou v nemeckej armáde a boli mnohí vyslovene fanaticky oddaní národno-socialistickému režimu. Hitlerovi osobne a mnohí z nich naozaj volili radšej smrť ako zajatie. Jednak vedeli, čo by ich v tom zajatí čakalo, hlavne pokiaľ tým zajali Sovieti. Do boja sa nám aj zapojila samohybná húfnica Sexton, ktorá vypálila, dalo by sa povedať, varovný výstrel smerom k nemeckým jednotkám. A my si to už konečne rozmysleli. Vidíme, že ženské príslušníčky nemeckej kolóny sa kryjú medzi jednotlivými vozidlami. V nemeckej armáde totiž ženy pôsobili nielen ako zdravotníčky, ktoré sme videli už v akcii, ale aj napríklad ako strojári, kde tam takisto vidíme v živozelených uniformách. Smok. Konec koncov na jednotlivých vozidlách nemeckých vidíte aj emblémy jednotiek. Už tu nám práve vypáli počuť, ako nabíjajú smerom k americkým jednotkám. Dalo by sa povedať, že tým sa ešte zvyšuje napätie, zvyšuje sa chaos. Jeden z posledných zúfalých pokusov o protiútok a ešte ďalšie použitie 37 mm kanónu, ktorý je síce namierený na Shermana, proti ktorému evidentne nebude mať nejakú veľkú šancu uspieť. Som bude mať dobrú zabeli. Prechod na americkú stranu, zaniesť sa do amerického zajatia. Tejto nemeckej jednotke nevyšiel. Boli aj také prípady. Niekedy to dopadlo takto, ako vidíme, vyslovenou decibáciou nemeckých jednotiek. Niekedy Nemci narazili na ústretovnejších politických dôstojníkov, ktorí ich bez problémov zobrali do zajatia. Je paradoxné, že častokrát najlepšie dopadli tí vyššie postavení armádni a nacistickí pohlavári, stranickí nacistickí pohlavári, ktorí sa väčšinou bez problémov a dobrovoľne vzdávali hlavne Američania. Priatelia, toto vozidlo, ktoré teraz postupuje na kraji nás, také vozidlo to majú naši kamaráti z Prahy, ale presne takéto vozidlo používali spojenecké americké vojska, keď oslobozovali Plzeň. A týmto vozidlom došli z Prahy až sem do brenčiarských stankoviec za tankovedí na Galíciu. Úžasné! Tak si vidíme aj samovraždy príslušníkov SS. Keď hovoríme o oslobodení západných Čech, mám spomenúť, že Shermany a Stuarty napríklad používali sovietské